Je pre mňa veľkou cťou, že vás môžem privítať na pôde Prešovskej univerzity v Prešove pri takejto vzácnej príležitosti, keď zavítal na našu pôdu pán premiér, ktorý o chvíľu otvorí Centrum excelentnosti ekológie živočíchov a človeka, čiže výskumné centrum, ktoré má ambíciu sa významným spôsobom zaslúžiť o akceleráciu rozvoja výskumu v Prešovskom samosprávnom kraji, ale samozrejme zapojiť sa aj do medzinárodných výskumných konzorcií a medzinárodných výskumných projektov. Financie sme použili na stavebné úpravy a na vybudovanie 5 a zariadenie 5 špičkových vedeckých laboratórií, to laboratórií sekvenačných analýz, environmentálnych biotechnológií a laboratórií biodiverzity živočíchov. Som veľmi rád, že môžem byť prítomný pri symbolickom strihaní pásky, ktorým uvedete do používania nové špičkové výskumné laboratória. Tieto budú významným zdrojom vedeckých poznatkov, ktorými verím, že rozšírite obraz súčasného poznania vo veľmi špecifickej oblasti ekológie živých organizmov. Adaptácia laboratórií, ako aj zakúpenie potrebných špičkových laboratórnych zariadení a techniky bolo realizované prevažne z prostriedkov štrukturálnych fondov Európskej únie. So zavzdučením môžem konštatovať, že realizáciou tohto projektu spoločne prispievame k naplňaniu cieľov Európskeho programu konvergencie, ktorý sa koncentruje na skvalitnenie podmienok rastu a zamestnanosti cestou investícií do fyzických a ľudských zdrojov a do inovácií a spoločnosti založenej na vedomostiach. Aj takto prispievame k prekonávaniu regionálnych rozdielov v prospech rozvoja hospodárstva a zvyšovania úrovne života na Slovensku. Som presvedčený, že tieto investície, o ktorých ste hovorili v úvodných prejavoch, do výskumu a vývoja padnú na úrodnú pôdu. Verím, že koncentrácia špičkových meracích aparatúr vytvorí optimálny priestor vedcom, učiteľom, ale aj vašim študentom realizovať výskumy na obdobných zariadeniach, akými disponujú etablované medzinárodné výskumné inštitúcie. Očakávam, že svojimi výsledkami prispiejete k rozvoju poznania, zvyšovaniu kvality vzdelávania a celkové aj k šíreniu dobrého mena vašej alma mater doma aj v zahraničí. Vážený pán predseda vlády, ďakujem vám veľmi pekne za vaše slova, ktoré nás povzbudzujú do ďalšej práce. A teraz by som vás chcel poprosiť, aby ste sa ujali slávnostného aktu prestrihnutia pásky, ktorým symbolicky otvoríme brány Centra excelentnosti ekológie živočíchov a človeka. Stano. Vyššia moc nám určuje, že aj strihanie pásky na Slovensku naopak. Takže nehrajte sa, ale to tak. Tak nech sa darí v centre. Ďakujem. A náš pán predseda vlády je človek, ktorý má skúsenosti zo stretnutia so študentmi, pretože napriek svojim povinnostiam, ktoré plní, si z času na čas nájde čas na stretnutie so študentmi, na prednášku. A my si veľmi vážime, že v tom hustom programe zavítal aj na Prešovskú univerzitu v Prešove. Želám tejto univerzite ďalší rozmach, ste obrovská škola. Viac ako 10 000 študentov, viac ako 1000 zamestnancov, prakticky jeden z najväčších zamestnávateľov v meste Prešov, v okolí, ale predovšetkým centrum, ktoré dáva mladým ľuďom vzdelanie, ktoré je tak dnes dôležité pre ďalší rozvoj Slovenskej republiky. Ja sa pokúsim aj na konkrétnych príkladoch predovšetkým zdôrazniť niekoľko tendencií, trendov, pozitívnych alebo negatívnych, ktoré sledujeme v oblasti ochrany ľudských práv na Slovensku. Začal by som však tým, čo sa dialo v roku 1992 pri prijímaní ústavy a rád by som sa dotkol jedného článku ústavy, ktorý hovorí o práve na život, pretože práve tento článok nám spôsobil pri prijímaní ústavy najväčšie ťažkosti.
Ak dnes by sme mali povedať niečo o ľudských právach, môžeme povedať, že katalóg ľudských práv je vyvážený a ukončený. Nepredpokladám, že by teraz niekto prišiel, aby vymyslel nejaké ďalšie ľudské právo, ktoré by bolo zakotvené do Ústavy Slovenskej republiky. My sme preberali ľudské práva, ich charakteristiku z najvýznamnejších medzinárodných dokumentov, o ktorých ste počuli. Medzinárodné pakty o občianskych právach rôzne, najmä to Európsky dohovor o ľudských právach, Všeobecná deklarácia ľudských práv, a je to aj pakt Organizácie spojených národov o občianskych a civilných právach.